Čau, som tu zase ja Mine a dneska to bude videjko z Rastu, je to 3. epizóda. Od posledného dielu som hral trošku za kamerou, som hodil supply signál, takže som získal nejaké ďalšie veci. Takže teraz si vykraftíme nejaké dvere, len čo si potriedíme veci. Barikády, toto. Si myslím, že si zoberiem asi 9, lebo ja viem už kraftiť 9. Neviem kraftiť P250, chcem sa ísť ju naučiť, chcem si pohľadať blueprint. Tak si ešte podkladáme veci. Máme dosť veľa... Prepáčte. Mám dosť veľa veľkých lekárniček, si zoberiem iba 2, 3 si odložím. Tak. Si dám 3, 3x5, 15. Tak, aj gunpowder si to odložíme. Od plenky takisto. 3 diašné tabletky zoberiem so sebou. Na boje zoberiem iba 40. Tak, 40 nabojov. Čo si ešte zoberieme? Tak, to si dáme sem, to si dáme sem. Takže si odložíme toto a toto. Toto pôjde tak, tak. A tak. Meso si splitneme, zoberieme 3. Toto odložíme. Tak, a čo som chcel? Chcem si vykraftiť dvere. Že dám Ečko, nie, tab. Tak. Si vykraftíme, si myslím, 1, 2, 3, 4. 4 metal door. Tak. Neviem, či tu budem mať na 4. No, 2, 3, dobre, tak mal by som mať na 4. Nič viacej. Tak. Takže, čo by som chcel? Chcel by som si vykraftiť luk. Mal som, ako som jedného zabil. Ale teraz nemám drevo, ako sa tak pozerám, tak to nevadí. Tak, až to kraftíme, tak pôjdeme loviť alebo niečo také, lutovať. Tak. Som sa pozeral, že si tu není kamoš, som sa chcel spýtať, že či už môžem ísť do klanu. Mi hovoril, že majú plno, že budú mať level 5. Lebo predtým som mal ja na týmto serveru klan a som ich pozval, takže... Tak, dáme si sem dvere. Tak. A ešte aj sem. Tak, super. Teraz si dáme si zbraň do ruky. Zatvorené, zatvoriť. Ako inakšie tu mám šípy. Takže nič extra. Tu zoberiem sekerku. Tak, ako som si všimol, že väčšinou nechodia lutovať tam, kde chodím ja. Ja som to teraz nezaviedol aj, že? Tak, tam chodia lutovať, to máte jasné, to je Red Town. To je jedno, ako to povieme. Tam nechodia, tak často. A keby, tak by sme ho sejmuli, hej, že? Tak, rozmýšľal som, že si sem niekoho zavolám, aby hral so mnou. Tak, dojdeme tam. Tak sa pozrieme. Ne, je to vybraté. Tak, skočíme tam. Máme cestu, takže ešte ďalej.
Idem po skalách, keby sme náhodou niekoho videli, tak dáme tak dole. Možno. Dúfam, že to nie je vybraté. Ďalšia R. Vybraté. A tak tam bežať. Tam, kde idem ja. Super. Vybraté. To je čo? Nič tam není. Som si myslel, že takto je. No, tak asi som tu zakrikol, že tu není to vybraté, alebo teraz je to komplet vybraté. Pôjdeme tam, kde padal supply. Zajtra ráno skúsim natočiť okolo takej 6, keď sa mi bude chcieť stávnuť, tak natočím. Hodím supply, vyberiem ho. No, o čom by som sa s vami ešte porozprával? Tak, keby sme hrali multiplayer s niekým, no tak, keby som hral s niekým multiplayer, no tak je predsa o čom kecať, hej, ale tak keď hrajem sám, tak to je také trošku nudné. Si nechce stáva dom. Preskočíme. Hop. Hop. Tak, ideme teraz dole. Už teraz na nás nikto nevybehne. Tak, môžeme ísť ďalej. Tu som mal tak niekedy dom, keď som hral po prvýkrát Rust. Tu som mal presne taký maličký domček, takého hadíka. S kamarátom. Nič. Tak, máme 24, takže by sme v podstate mohli za niekoho vykradnúť. Keby sme si našli niekoho, kde by mal veľkú čestku, alebo ja neviem. Prečo čo, no tak nebudeme ich tam držať stále, ne? No. Takže stále vybraté. Podľa mňa tam niečo bude. Oho. Si pozrieme, že či je to je. No tak čo, tak ideme do toho. Si pozriem, že koľko to uberá. 6, tak fajn. A za chvíľku to máme. Tak a ja to stopnem, aby si nemuseli toľko čakať, ako ja to rozbijem. Tak, som späť, už to skoro máme. Tak sa najem. Tak, 38. Tak, za mnou sa strieľajú. Dúfam, že ma neuvidia. Tak, a zaraz to máme. Tak, veľká. No tak, máme veci. Tam bol nejaký blueprint. Čokoládka. Si ho zoberiem. Tak, nie je to úplne zle. Mesko, tak už nemáme. Tak. Si to vyberieme. Ajajaj, tak dobré veci mal. K tému ešte aj revolver. Super, aj luk, takže si ho ani craftiť nemusíme. Môžeme ísť rovno loviť. Sem nás konzerv. Tuna. Tak ja rozmyslím to, čo si zoberiem. Tak ja si zoberiem toto. To vyhodím, si zoberiem toto. Toto vyhodím, si zoberiem toto. A čo nám tu ostalo? Toto, tak nám tu ostalo.
Čo by sme ešte vyhodili? Rýchle, pozerajte. Tak, už asi nič, čo? Tak dobre, tak, ale pozrite sa, čo my môžeme zrobiť. Tak si môžeme zobrať totok. Sa pozrieme, 9 pečeného mesa. Torč, klot. Tak, môžeme ísť späť. Tuším, že nevidíte vôbec nič. Bo ani ja to nevidím, takže stopnem a sa vrátim, jak budem späť. Tak si zatiaľ čus. Tak fajn, som späť. Viete, že tu sa dostať k môjmu domu, to je na máve. Lebo je vysoko v horách a je ťažko dostupný, alebo prístupný, keď tak lepšie poviem. Tak som rozmýšľal, tak chcem ísť nájsť portál do shopu. Portál alebo samotný shop. Tak neviem. Čakať. Paves. Ahoj. Tak co, už máte voľné místo? Takže si myslím, že sme dobre to vybrali. Toľko, že nemáme furnajsku. Tak čo? Ale to si myslím, že až tak mi nevadí. Aspoň mne to neprekáže, že nemáme furnajsku. Nemáme. Tak. A co vám chýbi do dalšího levela? Ak sa spýtam, tak im pomôžem, po prípade, hej, že však čo, nebudem zlej pes. Tak fajn, dve si zoberieme lekárničky. Split 33. Toľko nabojov mi postačí. To hodím sem. Toto hodím sem. To hodím sem. Aha. Tak sa ma pýta, že či mám Skype. Jo, mám, ale teďka práve natáčim. Nemáš nejaký zvýšený BP? Tak, BP, keby ste nevedeli, tak to sú blueprinty. Tak. Si tu beriem toto, no to sem, volá, sem, tak napíšem. Keby si nejaké našiel, tak mi ich odlož, prosím. Ja. Tak, keby nejaké našiel, tak nech mi odloží, že predsa. Čo som chcel? Drevo tu odložím. Gunpowder, kde máme gunpowder? Tak tu ho máme. Tak čo si ešte dáme? Áno, konzervu chcem odložiť. Tak toto si zoberieme sem. Tak, momentálne nepotrebujem toto. Ani toto. Takže si to poposúvam. To dám sem, to dám sem, to dáme sem. To si podávame tak, aby som vedel, že koľko mám šipov a teda. To odložíme. Aj toto odložíme, ja tu mám veľa vecí. To sa mi až tak veľmi nepáči. Tak fajn, tak čo ešte si môžem odložiť? Neviem, či mi teraz niečo neodpísal, ale tak seriem na to. Tak my už nemáme. Tak čo už, toto dám sem. Potom čo by som dal. Či by si ešte zoberiem. Tak, toto hodím sem, toto si nechám, aj toto si nechám. Toto si proste nechám. To dám sem.
Môžeme ísť loviť, sa mi zdá. Hejže. Tak. Lety si. Tak si zoberiem ešte toto, je toto. Pozdravujem Pavla. Myslím si, že sa tak volá. Hej Paves. Tak minule som s ním skypoval a si myslím, že sa tak volá. Ďalšia je, tak si pozrieme, že kde letí, a keď tak by sme mohli ísť po ňom. Lebo odkiaľ padá, aha. Aha. To nie je až tak ďaleko. Tu bude veľa ľudí. Hráčov, lepšie povedané. No však to nie je veľmi ďaleko. Nie, ja dole nechcem ísť. Je padla, lebo jak, no tak idem dole, no. Dúfam, že tam nech to nevybehne. Idem tu. Keď tam nech to bude, tak sa ho pokúsim zakilovať. Tak, padá sem. Mal som si brať 5200 páde, čo? Radšej. Viete čo, vám poviem jeden figel. Keď je niekto pred vami a ide vyberať AR, tak ho nechajte, nech ho vyberie. A keď ho bude vyberať, tak vtedy mu dajte kulku do hlavy. Hop. Ja sa tu takto zakempím. Keď spadne a nech toho bude vyberať, tak mu dám kulku do hlavy. Tak to tu ostaneme. A on má MP5, no tak asi nie. Tak on má MP5-ku, hajzel. Ale to čo, tak si pôjdeme po svoje veci. Si pozriem, že koľko máme many. 230, nie, boh vie čo, ale tak. Na prežitie stačí. Hajzel si zobral lajer. Keby som mal 550 kolo seba, tak ho zakilujem. Hej, že mi veríte, hej, že no. Som si myslel, že mi budete veriť. Keby som mal 550, tak ho zakilujem, ale tak. Teraz nebudem brať zbytočne 500 páde. Jeden lajer. Kde padal? Air padal tu niekde, ne? Tak teraz neviem. Tak. Tu padal. Tu padal. Či? Tak, skočím hore, aby som sa zorientoval. Ty vole. No tak super. Tak. A teraz ideme tak. Zamerať tam. Že neviem, že tie som skapal. No. Neviem. Ale viem, že to bolo niekde tu. Alebo že by to bolo... Aha, to bolo tu vyššie. Tu ideme. To bolo tu. Si zoberiem veci. A on mi ich pobral. Hajzel. Tak čo, tak si zoberieme aspoň luk. Aj sekiru a ideme loviť. Nebudeme smútiť. Ale keď ja som mal také dobré veci. Fakt som mal toľko veľa vecí. Kto ma zabil, jak sa ten hajzel volal? Asi nie. Tak to nie je jeho. Ale má tu dve čestky. Možno by sme mohli aj skočiť po C4 a ísť sem. Čo vy na to?
Alebo až na ďalší diel. Nie, ja to spravím teraz. Tak fajn. Idem si po C4. Friendly! Natáčim, nechte mne, please. Ty vole. Jdi do prdele. Do prdele. Ja som skočil. A veľmi dobre. At the camp. Tak, dneska sa nám asi nedarí. No a jak? Tak, som blízko tu, kde som teraz kapal. Tak, ja si myslím, že pre tento diel by to bolo všetko. Na ďalší diel pôjdeme vykradnúť tamtého pozeranta. Áno, tu ma zabil. Ale neafokajže. Wow! Tak, ja si myslím, že pre tento diel by to bolo všetko. Ak sa vám tento diel páčil, tak nezabudnite hodiť like. Ak nie, tak dislike. Povedzte zase, že prečo. A sa s vami ľúčim. Ale tak tu je mŕtvola. Jej, to sú lamy. To sú lamy. A on ide stále po mne zvážil. Tam máš. Á, on ma zabil. Super. Tak, ja si myslím, že pre tento diel by to bolo všetko. Ak sa vám tento diel páčil, tak dajte like. Ak nie, tak dislike. A sa vidíme pri ďalšom videjku, tak